Pred pár dňami prebehol taký malý potkajný závod o dotácie na elektromobilitu. Určite ste o tom počuli. Určite ste počuli o tom, ako sa tie peniaze rozdali za asi 4 minúty. Bol obrovský záujem a aj trošku taký neúplne nadšenie tým, že sa to rýchlo vyčerpalo. Ale o tom tu nechcem hovoriť, kašlíme na to. Pozrime sa na hodnotu za peniaze týchto dotácií. V týchto dotáciách bolo podporených niečo cez 700 automobilov, my sa zameriame len na elektromobily, ktorých bolo podporených 668 kusov. Správame si taký malý výpočet. Máme elektromobil a máme automobil so spaľovacím motorom. Aké emisie vytvoria tieto vozidlá počas svojho celého života? Začneme prevádzkou. Asi je úplne každému jasné, že automobil so spaľovacím motorom vytvára pomerne dosť emisí. Ak si vezmeme taký malý automobil, Hyundai 30, 1.4 turbomotor, jeho emisie za 200 000 km, ktoré uvažujeme ako takú morálnu životnosť, sú 29 tón oxidu uhličitého. Samozrejme, aj elektromobily počas prevádzky vytvárajú nejaké emisie v podobe emisí elektrární, ktoré dodávajú tú elektrinu. Na Slovensku máme situáciu dobrú v tom, že máme veľký podiel bezuhlíkových zdrojov, to znamená jadrových elektrární a energie z vodných elektrární. Preto na 200 000 km elektromobil typu Hyundai Ioniq spotrebuje len niečo, čo cez 4 tony oxidu uhličitého, respektíve emituje. Samozrejme niečo stojí z pohľadu emisie aj vytvorenie týchto, vyrobenie týchto automobilov. Tu už elektromobily ťahajú trošku za kratší koniec kvôli tomu, že majú batériu, ktorá je emisne pomerne náročná. Bežný malý automobil stojí okolo 10 tón emisí, elektromobil znamená zhruba 12 tón emisí. Emisie vytvára aj likvidácia týchto dvoch strojov, zase kvôli batérii elektromobil má túto sumu trošičku vyššiu, 1,5 tóny zhruba v prípade normálneho automobilu, elektromobil 2 tóny. Pozrieme sa teda na výsledok. Vo výsledku počas 200 tisícovej životnosti týchto dvoch automobilov elektromobil vyprodukuje emisie zhruba 18 tón oxidu uhličitého. Naproti tomu automobil so spaľovacím motorom vyprodukuje cez 40 tón emisí. Rozdiel 22 tón emisí, znie to ako pomerne dosť, je to viac než dvojnásobok elektromobilu, ale čo to znamená z pohľadu hodnoty za peniaze? Na jeden elektromobil bola poskytnutá dotácia 8000 eur. Keď si to prerátame, koľko je to na tónu emisí, vyjde nám, že za ušetrenú tónu emisí tento štát zaplatil 364 eur. Je to veľa alebo málo? Ak si vezmete tú najjednoduchšiu možnosť, ako iným spôsobom tieto emisie ušetriť, a tým tou možnosťou sú emisné povolenky. Emisná povolenka v súčasnosti na trhu stojí zhruba 25 eur za tónu. Čiže, ak by štát miesto podpory elektromobilov chcel len maximálne znížiť emisie, mohol miesto toho za tú sumu vyše 5 miliónov eur, ktorá išla na elektromobily, nakúpiť emisné povolenky a tie jednoducho hodiť do krbu. Pretože planete je úplne jedno, či tie ušetrené emisie sú z tovární, alebo z výfukov aut, alebo či sa udejú v Nemecku, alebo sa udejú na Slovensku. Jedná sa len o súčet tón. Ak by štát zaplatil za emisné povolenky, ušetril by takmer 15 násobok toho, čo ušetril cez dotácie na elektromobily. Nehovoriac o tom, že by si mohol ušetriť celý ten proces vytvárania web stránok, zákonov, celej dotačnej schémy, reklamy na túto schému rôznych poradcov, ktorí ju pripravovali. Stačilo len sadnúť, započítať a za 5 miliónov nakúpiť emisné povolenky a nikdy ich nevrátiť nikam do obehu. Tým by boli stiahnuté. Môžeme použiť ešte iné zaujímavé porovnanie. Jeden z najväčších znečisťovateľov z pohľadu emisie oxidu uhličitého je elektrárne Nováky. Za každý deň fungovania tejto elektrárne vyprodukuje ona emisie, ktoré majú hodnotu viac ako 200 elektromobilov. To znamená, ak by sme skrátili fungovanie elektrárne Nováky o 4 dni, ušetrili by sme viac emisií, ako sme ušetrili celou dotačnou schémou na elektromobily. Bohužiaľ takto vyzerá, že keď sa bavíme o globálnom oteplovaní, tak hlavy politikov neostávajú chladné a také princípy ako hodnota za peniaze idú absolútne bokom a pozerá sa skôr na módne trendy, do čoho dať peniaze, než na to, koľko reálne emisí za tie peniaze bude ušetrených.